Tak super, krásny dobrý deň vám želám, myšiaci. Ja už mám v kresle pána Veverku, ktorý je veľmi aktívny občan mesta Piešťany a s ktorým už niekoľko rokov spolupracujeme. No ale tak ako aj ostatných by som to nechal na vás. Skúste sa v krátkosti predstaviť, kto ste, čo ste, odkiaľ ste. Ďakujem, dobrý večer. Teším sa, že Ivan Samko zorganizoval pekné podujatie, kde je možná výmena názorov, skúseností občianskych združení. Je mi ľúto, že nás tu nie je trochu viac, ale zrejme bolo celé dopoludne aj popoludne naplnené hostiami. Ale ešte plus na druhej strane bude, dúfam, že veľa divákov, ktorí sa na nás budú dívať. Takže ak sme vo videu, tak sa teším z toho, že budeme mať možnosť sa prihovoriť, ako hovoríte vy, že niečo o sebe budem mať možnosť povedať. Tak ja som československý Moravák, som teda tiež členom Českého spolku, ako napríklad naše Olinka, naše predsedníčka, ale moje korene sú také, že maminka Piešťanka, otec Čech, ja narodený na Morave, tak hovorím, že som československý Moravák a vážim si toho, že sú nadštandardné vzťahy medzi všetkými týmito krajinami, aj keď sme spievali pri nedávnom výročí Československa, vzniku Československa na letisku pri pamätníku Československú štátnu hymnu a ja som teda mal tú pomlčku medzi tými dvomi hymnami, ale vážim si toho, že si rozumieme stále a teším sa z toho, že Piešťany sú nádherné, svetoznáme kúpeľné mesto a preto sa snažím aj so svojimi kolegami, ktorými som členom občianskeho združenia Piešťanská rozvojová iniciatíva, ktoré vzniklo už v roku 2017. Naším predsedom je inžinier Stanislav Polonský, členom výkonného výboru je inžinier Vladimír Šišovský, tu prítomný, potom by som si ho dovolil prizvať na záverečnú fotografiu. A ja som splnomocnený pár slovami sa prihovoriť. Takže nám, nie všetci sme teda rodáci z Piešťan, ale milujeme Piešťany, sa snažíme povzbudzovať názormi, myšlienkami, projektami, aby naše svetoznáme kúpeľné mesto Piešťany sa držalo na takej vysokej úrovni, že je radosť prísť do Piešťan. A preto upozorňujeme predstaviteľov mesta, či už na mestskom zastupiteľstve, na to, že, alebo osobnou korešpondenciou s vedením mesta, že napríklad predstaničné námestie, ktoré patrí dnes súkromnému podnikateľovi a raz do roka ho dokáže pokosiť a upratať a pritom vedľa neho stojí taxikár, a taxikárov veľa, ktorí vozia aj zahraničných kúpeľných hostí a tí sa možno čudujú, že sa nachádzajú v tomto svetoznámom kúpeľnom meste a za takýchto podmienok prichádzajú do Piešťan, kde máte nad kolená trávu neposekanú, neupravené. Takže našou víziou je napríklad urobiť tam pekný predstaničný parčík, aj po dohode možno, že mesto si prenajme od súkromného podnikateľa tento priestor, bude ho samotné vykášať, dá tam lavičky, možno, že tam dá nádherný banér, vítajte v svetoznámom kúpeľnom meste. Čiže to je jedna taká myšlienka. Druhá myšlienka, keď už sme pri tej stanici, tak idem kúsok ďalej, prejdem cez cestu, je tam fontána, ktorá nesie taký znak Piešťan Magnóliu a je v neutešenom stave. Keď sme v fontánach, máme ich v Piešťanoch viacej takých, menej utešených, ako napríklad kedysi bola fontána, že chlapec s loďkou. Ten chlapec s loďkou je uložený v trezore, alebo, tak poviem, v trezore služeb mesta Piešťany, má odseknutú hlavu, bolo by ho treba zreštaurovať. Potom by som povedal, že snahou našou bolo aj sfunkčniť fontánu pred kúpeľným hotelom Slovan, čo sa podarilo po rokovaniach viacerých aktivistov s vedením kúpeľov, ešte s terajším pánom riaditeľom, aj keď bol Rakúšan, Andreas Schuster, alebo boli podľa pána nášho primátora, boli nadštandardné vzťahy s kúpeľmi. A je škoda, že tie nadštandardné vzťahy nejako v tejto fáze sa nedržia na takej úrovni, ale my pokračujeme v snahách stále napríklad aj o tom, aby sa zveladila národná kultúrna pamiatka Hotel Slovan.
keď ja spomeniem hotel Slovan na Mestskom úrade, tak je také trošku tichučko. Naposledy som si dovolil napísať pánovi členovi Mestskej rady, aby prerokoval na Mestskej rade, to bolo vo štvrtok, to bolo v útorok, rokovanie Mestskej rady, aby prerokoval možnosť zriadiť odbornú komisiu, ktorá by riešila problematiku národnej kultúrnej pamiatky hotela Slovan. No, bolo to v bode rôzne. Niektorí prítomní členovia Mestskej rady na čele s pánom primátorom sa pousmiali a pán primátor vyhlásil teda, že to budú riešiť samostatne a na neformálnom stretnutí s poslancami. A pritom si myslíme, že je to veľmi dôležité riešiť, pretože tak ako dneska som počul v rozhlase, bola téma urbanizmus a keď občan mesta Galanta vysvetlil, že jak rád chodí do mestského parku s krásnym kaštielom, ktorý bol tiež renovovaný, a my máme krásny mestský park s národnou kultúrnou pamiatkou, ktorá je oplotená posprejovaným plotom, a našťastie sa teda podarilo zveladiť ten parčík pri Kamennej fontáne, zatiaľ Kamennej fontáne pri prvej etape, tak verím tomu, že spoločnými silami, a práve aj vy, Ivan, s občianskym združením Miška robíte úžasné veci, úžasné podujatia, že sa snažíte spájať. A tie výstupy z týchto príspevkov by sa mali dať zrealizovať. A o tom, že keď niekto hovorí dnes, ako napríklad pán generálny riaditeľ kúpeľov, že 60 miliónov to je pre kúpele ekonomická samovražda, to isté hovorí aj pán primátor mesta Piešťany, že aj pre samosprávu by to bola ekonomická samovražda. Je treba hľadať, a vy ste na jednom takom rokovaní boli a ste naznačili, ako by sa dalo hľadať. Čiže máme aj na Slovensku dosť našich podnikateľov. Áno. Takže to je taký náš bod programu, by som povedal, že hlavný, obnova národnej kultúrnej pamiatky hotela Slovan, a to môže byť aj etapový. Ešte, keď dovolíte, by som dokončil myšlienku. To môže byť aj napríklad v prvej fáze tak, že za oplotením je pekná záhrada, kde by mohla vzniknúť v prvej etape komunitná záhrada, že v prvej etape by sa dalo sprístupniť určitú časť návštevnosťou hotela Slovan aj za poplatok, ako sa napríklad chodí na Čachtický hrad a iné národné kultúrne pamiatky. A postupne by sme hľadali teda cestu, ako to zveladiť. Takže to je ako hotelu Slovan. Ďakujem veľmi pekne za rukavicu, alebo jak sa to povie. Mne sa veľmi páči, pán Veverka, že máte takú vytrvalosť a že vo veciach hľadáte odbornosť. To je už málo kto. Väčšinou sa stane, že sú nejakí nadšenci, chcú niečo revitalizovať, lebo sa im to nepáči, poprípade nachádza sa to niekde v ich okolí, okolo čoho pravidelne chodievajú a tak ďalej. A teda nevždy sú to odborníci a nevždy to je tak nezišne. U vás vidím, že je to nezišne a u vás to vidím aj tak, že hľadáte odborníkov na slovo vzatí, ktorí sa dokážu vyjadriť v týchto témach a to sa mi strašne veľmi na tom páči, preto s vami aj rád spolupracujem. Trošku by som zaril do tej fontány. Vy ste viac menej priniesli nový priestor do parku tým, že ste ho zväčšili a že ste vlastne priniesli krásnu fontánu. Ja viem príčinu, prečo je zasypaná kameňom, ale veľa divákov nás bude sledovať a možno, že veľa ľudí prítomných, ktorí sú tu, nevedia prečo. Tak skúste zatiaľ opísať, že prečo v tejto etape je napríklad tá fontána zasypaná pieskom. Áno, tak je to v prvom rade preto, že znovu sme pri finančnom krytí reštaurovania tejto fontány, ale pri osobnom rokovaní už s novým pánom generálnym riaditeľom napríklad došlo aj k jeho stanovisku, že v prípade verejnej zbierky by sa dala aj sfunkčniť táto fontána. No, myslím si, že naši občania dneska, ktorí majú všeobecne nie ľahkú situáciu s príjmami a s krytím výdavkov, ktoré sú so životom spojené, tak asi by sa ťažko skladali. Ale znova je tu, predpokladám, priestor pre podnikateľov, pre dobrovoľníkov, ktorí by dokázali pri tom, keď sa priloží ruka k dielu, nájsť tú cestu k realizácii. Takže ja verím tomu, že v roku 912. výročia prvej písomnej zmienky o Piešťanoch
to výročie bude v budúcom roku, že hneď z jary vedenie mesta v spolupráci s Kúpeľmi Piešťanmi zaprezentujú taký projekt, že fontána ožije. A že seniori, ktorí dneska využívajú priestor okolo kamennej fontány k hraniu petangu, dokonca tam robia šampionát, a je to úžasne využité z tohoto pohľadu, že budú mať úžasnú radosť. Keď som tento priestor komunikoval s pánom Přemyslom Krejčiříkom z Vysokej školy zemědělské v Lednici a hovoril som o tom, že čo on na to, tak hovoril, no tak kamenná fontána, no to je znouzectnosť, áno, pretože jednoducho tá voda tam patrí a ja verím, že tam bude. Ale to sme boli pri vzťahoch mesta, kúpeľov, možností, ako napraviť národnú kultúrnu pamiatku Hotel Slovan. Čiže dá sa povedať, že aj vy určitým spôsobom spájate mesto, komunitné sektory, kúpeľa a tak ďalej v nejaký jeden výsledok spoločný, nejakú jednu spoluprácu, ktorá potom prinesie vlastne, keď to môžem tak povedať jednoducho, to, čo sme mali. Presne, a keď dovolíte, prečo to aj robím? Ja mám nádhernú fotografiu doma, kedy kúpeľný objekt kúpele Františka Jozefa v plnej paráde, secesná budova v istom čase, mám fotografiu zamestnancov, kde stojí moja maminka, vtedy 21-ročná, a môj dedo v Hornom Rade medzi ostatnými zamestnancami. Ja si cítim za povinnosť, aby nedošlo ku tomu, že aj Hotel Slovan niekedy skončí tak, že sa bude búrať. A odborníci na čele, či už je to pán profesor, inžinier, doktor Vladimír Benko, žijúci v Piešťanoch, alebo či je to inžinier Vladimír Kohút, ktorí sú odborníci na túto problematiku, ponúkli svojho času indikatívnu ponuku nacenenia a možností obnovy Hotela Slovan. Že príde raz k tomu, že keď tá odborná komisia sa zriadí, ktorú navrhujem, že nájde sa spoločná cesta. Ale to sme boli pri vzťahoch s kúpeľmi a pri Národnej kultúrnej pamiatke Hotela Slovan. Ale my máme v Piešťanoch viacero národných kultúrnych pamiatok. Medzi nimi je to Hotel Lipa. Na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva sa pýtal doktor Klapica, pána primátora, ako je to s hotelom Lipa. No, pán primátor mu nevedeli celkom odpovedať, naznačil, že bude hovoriť s majiteľom a snáď sa dožijeme tiež toho, že Hotel Lipa bude znovu príjemným miestom k oddychu, k zábave a k vychutnaniu sa špecialít, ktoré ponúka slovenská kuchyňa. Takže to je národná kultúrna pamiatka. Ale teraz, keď dovolíte, sme na pôde Gymnázia Piešťany, Gymnázium Piera Coubertina, ktoré bolo nedávno renovované, nádherná fasáda. Ja keď idem okolo a pozerám sa na ten plot dneska okolo nášho gymnázia, je tiež v stave úbohom. A odporúčam, aby vy, Ivan, so svojimi dobrovoľníckymi aktivitami, aby ste vyzvali aj všetkých gymnazistov, aby priložili ruku k dielu, prípadne aj možno, že tiež verejná zbierka by bola zaujímavá, tu už by to padlo asi na úrodnú pôdu, aby sa zveladili tie múry okolo gymnázia, pretože je ich treba obnoviť, ponatierať železnú konštrukciu, prípadne využiť na prezentáciu jednotlivých tried. Tam sú úžasné plochy. Vy, ktorí hľadáte tiež sponzorov a viete, čo to je reklama, si viete predstaviť, že by to bola vizitka gymnázia, aké všetko máme triedy, aké úspechy dosahuje gymnázium, pretože naše gymnázium je veľmi úspešné celosvetovo, preto nesie aj takéto meno. Takže máme spoločnými silami možnosť podvihnúť tú úroveň. A ja by som ešte zaspomínal na také časy, kedy vznikala Slovenská republika, možno, že Olinka mne dá za pravdu, vtedy vznikali také aj strany a jedna strana hovorila bez falošných tónov a druhá hovorila spolu to dokážeme. A ja hovorím, že to by malo platiť stále v našej spoločnosti, že bez falošných tónov to spolu dokážeme. Ja som ináč aj členom speváckeho zboru, Coro Laudamus, sme tiež občianske združenie. Pozývam všetkých poslucháčov, aj prítomných, príďte si zaspievať každú stredu. Spievame v klube Svornosť pod vedením profesionálneho dirigenta, ale to je pán dirigent, ktorý má úžasný sluch,
ktorý má úžasný cit, ktorý nás zastaví pri každej chybičke a náš pán primátor obdivuje nášho pána dirigenta. A ja by som bol rád, keby niekedy náš pán dirigent obdivoval nášho pána primátora. Nemusí v jednom kuse mať vždy on pravdu, možno, že aj niektorí poslanci, ako napríklad inžinier Tomáš Žucovič pripomína na mestskom zastupiteľstve, že ako by sa veci mali robiť a niekedy ide niektorým poslucháčom alebo členom mestského zastupiteľstva alebo predstaviteľom mesta možno aj trošku na nervy, ale hľadajme cestu prienikov, hľadajme spolu silu dokázať to, čo Piešťany potrebujú. Ja som ešte takú posledný dovietok. Navrhol som napríklad, aj upozornil som na to, že svetoznáme kúpeľné mesto by mohlo využiť znova žiadosť o zastavovaní intercity vlakov, ktoré už nebudú ICčka, ale budú tzv. Tatrany, ale podľa neoverených správ, a oni sú overené, ani Tatrany nebudú zastavovať v tomto meste, čiže ľudia cestujúci z Košíc do Kúpeľov budú musieť prestupovať alebo v Trenčíne, alebo v Trnave a potom regionálnymi expresmi sa dostanú do Piešťan. Je to, dá sa povedať, že s prestupom, ale je to so stratou, keď prichádzajú do Kúpeľov aj starší ľudia, tak alebo aj turisti, majú tú námahu, že musia využiť prestupu. Takže máme plno rezerv a ja by som vám dokázal ešte čítať x ďalších pripomienok, ktoré mám ako k nášmu mestu. Pán Veverka, ja veľmi vítam aktívnych ľudí, ako ste vy, pretože veľa ľudí vo vašom veku si povie, že ja už chcem mať pokoj a tak ďalej. A vy máte presne, jak by som povedal, ten cit toho patriota. A ja keď si to zoberiem späť na moju kožu, ja som prišiel pred 36 rokmi, teda mal som 6 rokov, keď som prišiel do Piešťan. Vystúpil som na stanici, ktorá bola jedna z najlepších v Európe, najmodernejších. Vystúpil som medzi palmami, kde som si myslel, že som na dovolenke. Prišiel som na pešiu zónu, na ktorej sa nachádzali tisícky ľudí, kde som sa držal otca prvýkrát v živote za ruku, že aby ma náhodou niekto neuniesol. Počul som tu už v 86. niekoľko jazykov, ktoré som nevedel vtedy ani rozpoznať, a to som prišiel z Gemeru. A teda zažil som Slovan, zažil som Lipu, zažil som všetky tieto slávy, ale len krátko, lebo keď som už vyrastol a prišiel ten rad na mňa, ako sa hovorí, že rad sa zabávať a tak ďalej a užívať si tie Piešťany, tak vtedy to prišlo, že my nemáme nič. Áno? No ale teraz, keď sa pozriem na tých mladých a oni sa vyjadria, že nič nemajú, tak oni fakt nemajú už pomaly nič. Iba pár proste, by som povedal, podnikov, ktoré navštevujú a pár miest, ktoré navštevujú aj z toho kultúrneho hľadiska. Ja poznám strašne veľa ľudí, podobných vám, ktorým záleží strašne na Piešťanoch a teda ja si želám aj za seba, aj za vás, aby prišiel ten čas, keď by som povedal, povstanú aj tí, ktorí prestali už veriť a začnú opäť veriť a dôverovať tomu, že sa tu v Piešťanoch niečo dá zmeniť a že máme právo priniesť tú budúcnosť pre naše deti aj iným spôsobom a že radi by sme vlastne zanechali alebo ochránili to, čo tu tí naši predkovia vybudovali. A aj keď vieme, že Ronaj vybudoval tento hotel, Slovan sa vtedy volal Hotel Royal, Grand Hotel Royal, nikdy nebol konkurenciou Kúpeľom, ale v poslednej dobe teda sa aj k ním pripojil a aj keď to mal Ludovít Víter, tak nikdy to nepovažoval ako za konkurenčný podnik. No a čo sa týka Piešťan, tak môžem povedať, že máme naozaj, by som povedal, že silných obyvateľov, ktorí keď sa dajú dohromady za jednu myšlienku, tak nič nie je nemožné a dôkazom toho je možno aj ten Ludovít Winter, ktorý sedí na tej lavičke na Sklenenom moste a tiež to bola iniciatíva pár ľudí, ktorým záležalo na to, aby osobnosť ako je Ludovít Winter bol zaznačený v týchto Piešťanoch, aby bol na tom mieste, ktoré miloval najviac a to bol teda Sklenený most. Pán Veverka, ďakujem vám veľmi pekne. Prepáčte, ešte keď mi dovolíte takú vážnu pripomienku. Je tu pán inžinier Vladimír Šišovský. Vlado, teraz prosím, ja ťa o chvíľočku so súhlasom pána magistra Ivana Sámka pozvem na jednu fotografiu spoločnú. Boli sme členmi petičného výboru za záchranu piešťanského letiska. To bolo efektívne podujatie a zmenou na mieste župana
za výmenou pána inžiniera Tibora Mikuša za magistra Jozefa Vyskupiča vznikla situácia, kedy je letisko Piešťany prosperujúce, kedy spája svetoznáme kúpeľné mesto Piešťany s celým svetom, kedy chodia na dovolenky aj z Tel Avivu, bohužiaľ dnes teda poznačeného vojnovou situáciou, ako je, kedy chodia naši ľudia na dovolenky a to letisko má veľký zmysel. Takže to sa nám podarilo. Ja si viem predstaviť, že petíciou občanov za záchranu kultúrnych pamiatok, ktorých máme v meste veľa, by sa podarilo mnohé veci realizovať. Prípadne pozvať aj pána prezidenta Petra Pellegriniho, ktorý momentálne má iné problémy, rieši. Pozvať aj pána predsedu vlády, príďte sa pozrieť do nášho svetoznámeho kúpeľného mesta, pozvať ich aj na mestské zastupiteľstvo. Na mestské zastupiteľstvo by sme si mohli dovoliť pozvať aj majiteľov slovenských liečebných kúpeľov Piešťany, ktorí žijú za hranicami všedných dní. A ja by som aj navrhoval z tejto pozície, aby ste vy, Ivan, sa zúčastnili 14. novembra Mestského zastupiteľstva Piešťany, vystúpili v bode číslo 3, pripomienky a dopyty obyvateľov mesta Piešťany. Už ste to raz urobili a veľmi efektívne. Keby ste tlmočili Mestskému zastupiteľstvu aj vaše poznatky z tohoto SWOP festivalu, a myslím si, že mnohí by boli milo prekvapení, čo dokážete. Ja som vám hovoril nedávno na jednom stretnutí, že vy ste mladý človek, ktorý má nakročené aj do vyšších sfér riadenia nášho mesta a ja si myslím, že je otázka času, kedy sa tak stane s podporou občianskych združení, ktoré dneska spájate. Takže skúste si nájsť čas 14. novembra o 14. hodine v Mestskej knižnici mesta Piešťany. Prihovorte sa k poslancom, k predstaviteľom mesta, k hosťom a tlmočte im posolstvo z dnešného stretnutia občianskych združení a z výmeny skúseností. Verím tomu, že budete odmenení potleskom. Ja na to stretnutie sa budem tešiť, mám záujem prísť a budem jeden z prvých, ktorý vám zatleská. Ďakujem veľmi pekne, pán Veverka, za to, čo robíte pre mesto Piešťany, za to, že ste takí vytrvalí, za to, že ste není odbytní a za to, že spájate takisto ako my. A teším sa na spolupráce, ktoré určite budú mnohé v budúcom roku. A ďakujem ešte raz, že ste nám prišli porozprávať o svojej plnohodnotnej práce. A vy všetci, ktorí sa chcete pridať, kontaktujte nás, my vás radi premostíme na pána Veverku a takisto nezabudnite na toho 14. aj vy, ktorí ste z Piešťan, sa môžete zúčastniť mestského zastupiteľstva. A ak máte nejaký dotaz alebo niečo, čo by ste chceli odkázať našim predstaviteľom, tak môžete vystúpiť v bode číslo 3 a ak to bude super myšlienka, tak možno aj ja a pán Veverka vás podporíme. Takže tešíme sa na vás. Ďakujem ešte raz veľmi pekne, že ste prišli a vidíme sa na budúce. Ja ďakujem za pozvanie, prajem vám pekný deň a veľa úspechov. Ďakujeme. Prepáčte, pán Vladimír, môžeš prísť medzi nami? Piešťanskej rozvojovej iniciatívy robili sme pre záchranu mesta. A ja som tu v Piešťanoch od roku 87. až do roku 1990 učil na škole 13 rokov. Máme tu ešte tablo, je už nás málo, čo žijeme. Kopu už študentov, čo sme učili, už učí tu namiesto nás, teda myslím už to, že to znamená, už sa ani nepoznáme, respektíve tých, čo sú tu, ale bohužiaľ sme robili dobré meno v škole a teší ma, že na tejto pôde som. A Peťo tiež aj pochváli našu teda školu, že má aj zvuk vo svete. To znamená, že spravili sme kus roboty a teším sa na túto spoločnosť, ktorú sme súčasťou tohto sveta. Inak nerád veľa rozprávam, ale skutky hovoria za nami. Ďakujem za pozornosť. Nech sa páči. Môžem ešte? Ešte prepáčte.
Ešte je nás tu tak akože akurát, ale ešte chcem poďakovať, ja som na to zabudol trošku v tom príhovore, občianskému združeniu Miška za skvelú spoluprácu aj pri organizovaní prednášok na tému Národné kultúrne pamiatky záchrana, aj na spoluprácu pri Medzinárodnom festivale mládežníckych dýchových orchestrov, na ktoré sa podielam v spolupráci s občianskými inými združeniami, aj partnermi, aj vedením mesta. A verím tomu, že aj v roku 2025 sa uskutoční taký festival a chceme pozvať orchestre z okolitých štátov. Ukrajina sa nám asi nepodarí ešte pozvať, ale možno, že keď teda od 1. januára bude mier, čomu sa nádejame, možno prídu aj Ukrajinci. Dobre, takže ďakujem. Ďakujem aj my vám, že ste stále aktívni.